Toto je videorecept, ktorý vás presvedčí, že tvárnosť karfiolu začína aj končiť tam, kde mu to vaša fantázia dovolí, a preto musíte ochutnať pečený karfiol na cviklovom pyré. Je to spojenie dvoch velikánov, pretože cvikla aj karfiol sú z kategórie surovín, s ktorými sa dá kombinovať do nekonečna a chuťovo sa navzájom neprebijú. Práve naopak. Navyše, ako vidíte, pri servírovaní na tanieri vytvárajú veľmi lákavý kontrast, tak dúfam, že toto spojenie zaboduje aj u vás doma. Takmer všetky suroviny v dvoch etapách upečiete v rúre a okrem toho vám treba len mixér a jednu panvicu. Tu nemáte čo pokaziť a chutí to ešte lepšie, ako to vyzerá. Poďme na to. Na 2 porcie postačí jeden menší karfiol, tento je v biokvalite z ekologickej produkcie a pestovaný bez použitia chémie. Ďalej potrebujeme asi 300 g cvikle, teda 2 menšie alebo jednu väčšiu, aspoň 4 strúčiky cesnaku, grécky jogurt, 2 lyžice olivového oleja, 1 citrón, píniové oriešky, lyžicu sezamovej pasty, mletú údenú papriku, rímsku rastcu, morskú soľ, petržlanovú vňať, aj krémový balzamikový kondiment. Zvolil som biokvalitu od rodinnej spoločnosti Leonardi z Modeny. A ako sa hovorí, niečo k tomu namiesto pity tentoraz pridám tieto chrumkavé tyčinky Linguette Classico, vysvetlím viac pri servírovaní, keďže toto bude skôr voliteľný doplnok. Celý nákupný zoznam so surovinami aj receptom nájdete dole pod videom a potom stačí navštíviť jemne plnochutné potraviny, kde zoženiete všetko, čo práve vidíte na stole. Začneme s cviklou, či už jeden väčší alebo 2 menšie kúsky, najskôr dôkladne očistíme kefou na zeleninu, umieme a potom prekrojíme na menšie kusy. Menšiu zapekaciu nádobu vystelieme alobalom, uložíme do nej všetky pokrajané kúsky a pridáme neošúpané strúčiky cesnaku. Dôkladne uzavrieme a pečieme v rúre pri teplote 200 stupňov. Menší karfiol aj s listami najskôr takisto dôkladne umieme potečúcou vodou a potom v mise rozoberieme na veľké časti, ktoré nakoniec rozdelíme na celkom malé kúsky. Krúžičkám karfiolu pokrájame aj nepoškodené časti listov, zatiaľ čo tvrdšiu stredovú časť karfiolu len nahrubo postrúhame. Pridáme 2 lyžice oleja, lyžicu údenej papriky, lyžičku rímskej rastce, lyžičku soli a dôkladne premiešame. Premiestnime na plech a po 40 minútach pečenia cvikle takisto pridáme do rúry, pečieme ešte 20 minút. Kým sa všetko pečie, píniové orechy nasucho krátko opekáme v kovovej panvici, kým nezískajú viditeľne opečený povrch a odložíme na záverečné servírovanie. Po upečení cvikle opatrne otvoríme alobal a všetko necháme aspoň čiastočne vychladnúť. Potom vytlačíme upečený cesnak zo strúčikov. Kúsky pečenej cvikle aj s cesnakom premiestnime do kuchynského mixéra. Pridáme lyžičku soli, aspoň jednu lyžicu tahíny, teda pasty zo sezamu, 150 ml hustého gréckeho jogurtu a napokon všetko spolu rozmixujeme. Po chvíli mixer zastavte, premiešajte, urobte test hustoty a zvoľte si konzistenciu podľa vlastného gusta. Ja som ešte v mixovaní pokračoval, aby bolo pyré čo najviac hladké. Cvikla aj plech s karfiolom budú dopečené naraz. Nezabudnite počas chladnutia cvikle karfiol zľahka zmiešať so štedrou dávkou posekanej petržlanovej vňate. A servírujte podľa vlastnej fantázie či príležitosti. Ja som najskôr na väčší tanier rozotral cviklové pyré do vyšších okrajov. Potom som pridal ešte pár lyžíc jogurtu a zľahka ich rozotrel. Navrch som navrstvil polovicu pečeného karfiolu, porciu som pokvapkal citrónovou šťavou, posypal vopred opečenými píniovými orieškami a nakoniec všetko bohato zakončil krémovým balzamikovým kondimentom. Ako chrumkavý doplnok som vybral tieto Linguette Classico, ktoré tradične a ručne vyrába v Taliansku Vecchio Mulino, ale použite aj bežné grisieny alebo arabskú pitu. Vhodný bude dokonca aj osúch alebo langoš. Takto upečený karfiol výborne chutí aj s dusenou rýžou alebo zemiakovým pyré. Môžete ním aj naplniť pitu, ktorú vopred potríte cviklovou zmesou, potom vrstvite podobne ako pri predošlom postupe a podávajte ako netradičné a pestrofarebné vegetariánske suvláky. Takouto porciou zaujmete i hneď, aj keby ste mali náročnejších hostí. Pečený cesnak. Ňom, ňom.
V podstate je to veľmi ľahké, ale veľmi intenzívne jedlo. Servírujte ho podľa toho, ako zvyknete stolovať, lebo môžete mať z toho prílohu, meze, predjedlo aj hlavný chud. Pre mňa osobne to je definitívne meze, teda tanier do stredu stola a každý si tyčinkami naberá, koľko mu chutí. Navyše, ak potrebujete vegánsku verziu, stačí vymeniť jogurt a píniové oriešky, aj sezamová pasta sú takisto alternovateľné, alebo ich môžete vynechať. Všetky suroviny v presnej norme nájdete v recepte dole pod videom. Pri nákupe sa stretneme v plnochutných potravinách Jeme, kde zoženiete všetko potrebné. Ak ste sa inšpirovali, nezabudnite potvrdiť odber a tak vám už neújdu žiadne plnochutné nápady, lebo treba si variť. Dobrú chuť.